Tu hovoríte o pentálke 10 000 eur a hovoríte teraz o 10 000 stromov. To vysvetlíme. To vám vysvetľujem, nie? Dobre, pán Ciska, však to rokovanie nie je dobré, ako ja si myslím, že je slušné. No. No, musím do toho iba vstúpiť. Nezámerne sa mi rozmazal proste celý obraz úplne mega, takže prosím vás o túto tému. Dobre, čiže aby sme dali informáciu na pravú mieru. Ja som to spočítal, počet tých bodiek a zistili sme, že na celé predmetné územie v tomto treba vysadiť 300 stromov. Keď sme riešili, že koľko to stojí, že k čomu sa vlastne zavezujeme, lebo keď my sa zavezujeme, že urobíme 150 miliard parkovísk, tak my musíme vedieť, koľko nás to bude stať, či to je vôbec reálne, aby sa nestalo na konci, že proste si povieme, no ináč sme sa prepočítali, alebo nechceme, hej. A keď sme napočítali 300 stromov, zistili sme, že 35 eur stojí strom s 2-metrovou korunou a to stojí 10 000 eur. Pri tom psychickom, fyzickom natlaku, ktoré na tí občania krikom a neviem akým, na to my nie sme zvyknutí, najmä nie po polročnej robote, že vám tak začne kričať, že ste vlastne všetko je dohodnuté a tak ďalej. Pánovi Siskovi ušlo, že si pomýlil ten náklad 10 000 eur s počtom stromov, ja som ho vtedy hneď opravil a teraz sa to chystá. Ale nemám. Je to 300 stromov. Ale ste človek sa stáva. 300 stromov. Nie. Iná zeleň, tam je, ako aby som pochopila Ešte poviem, keď toto má byť najväčší problém, tak sypem si popol na hlavu, ale to nie je. Nebude to 300 stromov. Keď pripravíme povrazovú, to už dá projekt sadových úprav, čo tam chceme mať, ako to vysadíme. Nie je pre nás, či to bude 300, alebo 1000, alebo 1500 a tá následná starostlivosť ešte o to? To chceme ešte povedať. Čo my máme tak dobrých, ako spolupracujeme so zahraničnou firmou, ktorí sú opäť obyčajní ľudia a žijú z vlastnej práce, že nám povedali, tak keď už takéto niečo tu pripravujete, bude tá materská škôlka. My nehovoríme, že si situácia nevypýta to, že bude treba aj na opačnej strane druhú materskú škôlku robiť alebo čokoľvek. Budú chodiť deti na prechádzky. Urobme v rámci týchto sadových úprav také tematické miesta. Tu nevysadíme tu ihličnaté stromy alebo listnaté, vysadíme ovocné stromy, oni záhradníci sa o to budú starať, budú chodiť deti vonku, budú sa učiť. To znamená, že keďže chceme zachytiť aj všetku dažďovú vodu, ktorá by mala otiec na povrchu, chceme upraviť plochy, ktoré by mali túto prirodzenú dažďovú vodu, kde budú opäť vysadby kvetov s popisom, proste aby boli takéto centrá naučné vytvorené v rámci týchto všetkých zón. Tam, kde dôjdeme s vodou, ktorú budeme mať k dispozícii, čiže keď by mala byť vybudovaná nejaká fontána a čo inde budeme mať vodu, ktorá bude dažďová, kde nebude voda, chceme opäť niečo urobiť, navrtáme ako studne. A táto úprava ďalšia, presne to je tento kameň úrazu, kto sa o to bude starať. Tak si teraz povedzme otázku. My niečo vybudujeme pekné, odovzdáme a teraz povieme, no kto sa má starať? Mestská časť a mesto. A oni povedia, tam my to nechceme. Táto odpoveď by nebola asi celkom vhodná, pretože starať by o verejnú zeleň by sa niekto mal starať. Áno? Ale zase my, keďže chceme to svojím spôsobom celý ten areál mať aj pod palcom, čo sa týka celej prevádzky, áno, tak zase to je otázka, ktorá je stále otvorená. To je na tie ďalšie jednania s mestom. Lebo to je moja otázka vlastne, že čo, to budú pozemky všetko vaše, hej? Keby ste si Nie, pozor, verejná zeleň, bude všetko verejná zeleň. Ale tie pozemky vy idete vykupovať, nie? Ale potom my chceme tak zameniť, aby nám ostali pozemky pod budovami. Proste my to chceme len dočistiť všetko. Čiže s mestom zameniť. Áno, aby to bolo v poriadku. Tak preto sme aj hovorili, že nemáme problém ani so súkromnými parkovacími miestami, lebo môžeme určitú plochu vymedziť na súkromné parkovisko a rozpredať. Tých alternatív je stále spústa, lebo so všetkým sa dá pracovať. Keď ešte ja poviem k tomu, my máme určitú presnú predstavu, ako parková zeleň má vyzerať. Ako sa má o ňu starať, to znamená, ako často sa má kosiť, zavlažovať a s tým spojené záležitosti. Nie je možné niečo takéto vybudovať a dohodnúť sa so správou zelene, aby ten servis na takej úrovne dávala
lebo ani pri Eurovej park nekosí bratislavská správa, mestské zelenie. Ale tí, ktorí tam majú prevádzky, sa na to skladajú. Tí, ktorí majú ten benefit z toho, že tam prídu tých 100, 200, 300 tisíc ľudí, lebo tam je krásny park, lebo si dám dečku, lebo mám stromček, tieň, že nie som na blate, nesedím, že nie je vychodená tráva, že tam je môj pes sa do ekologickej toalety vykoná svoju potrebu a XY ďalších vecí, ktoré na to nadväzujú. To znamená, tí ľudia, ktorí tam budú prevádzkovať, budú mať benefit z toho, že tam ľudia prídu. A tí ľudia tam budú chodiť len vtedy, keď to bude funkčné. To znamená, bude to čisté, pekné, dlhodobo sa o to bude starať. Keď raz budem trhovisko a o 2 mesiace tam bude bordel a smrad, tak to neprídem, lebo sa cítim zle, škaredo, neprídem tam už. Prídem tam raz, druhýkrát, tretíkrát sa na to vykašľam. To znamená, my nemáme problém správovať aj to, čo vybudujeme, pretože chceme to funkčne využívať. To, čo povedal pán Siska, že bude zóna ovocné stromy, zóna také stromy, taký biotop a teda. A to všetko sa dá využiť v praxi pre jemné detaily, škôlka, dôchodcovský stacionár, starať sa o to môžu. Tam je toľko vecí, ktoré sa dá v rámci služieb vyprodukovať a tým pádom vyriešite zamestnanosť, lebo nepotrebujete mať 4 vysoké školy na to, aby ste dokázali kosiť. Starať sa o stromčeky, viete zapojiť obyvateľov, ktorí majú na to čas, chuť, alebo si chcú popri vyrobiť a teda. To proste už je len na tom, že keď, tak sa to viete vyskladať, ale máme záujem ten priestor správovať my. Potom otázka súvisiaca s tými bytmi je tu. Jednak, či vlastníkom pozemkov pod bytmi, pod tým objektom budú vlastníci tých bytov a zároveň, či tie objekty budú bezbariérové, koľko bude výťahov, ako je to plánované? Samozrejme, ale koľko bude výťahov, to snáď netreba odpovedať. Samozrejme, výťahy sú na podlažiach, nie na medzipodestách, čiže bezbariérový prístup. To je dneska štandard. Už v garáže ste hodno, že bude výťah vlastne Môžeme povedať, pri existujúcej bytovke je 55 bytov, 7 podlaží a 2 výťahové šachty, ktoré idú z -2, -1, 1 až po 7 podlažie. Všade je bezbariérový prístup a keby takto chcel širšie dvere vchodové, najmenej. Potom je tu občianska vybavenosť, predpokladám asi k tým novým domom je tu chápané, s ohľadom na rodiny s malými deťmi, prístup k škôlke, detským ihriskám a podobne. Všetko. V škôlke zápis od Natália, kedy budeme robiť zápis? Spúšťame zápis na škôlku? Koncom tohto roka určite, tento rok chceme pripraviť kampaň. Čiže koncom roka sa spúšťa zápis do škôlky. Samozrejme, opäť hovorím, keď raz tam majú byť ovocné, vysadby a tak ďalej, to všetko sa dá využiť pri práci. Bazén využitý aj tak ráno, každý chodí plávať, kluby majú tréning a potom od 10. do 3. je zase voľný, lebo verejné plávanie, detičky, spolupráca so strednými školami, so základnými školami a tak ďalej. Po obede zase sa to trošku nahustí, aj večerné plávanie, všetko je o kombinácii. Na to sa to všetko stavia, aby to bolo pre ľudí. Nie len pre obyvateľov tých nových bytov, pre obyvateľov sídliska. A či už máte záujem verejnosti o byty, keď už ako nejak sa to... Keby sme nemali, to nestaviame. Jasné, otázka to bola. Tak. A v súvislosti teraz s administratívnymi alebo tými nebytovými priestormi, koľko by ich malo byť, ako majú byť dimenzované s ohľadom na byty, parkovanie v súvislosti s týmito, či to bude súčasťou tých administratívnych priestorov a podobne. Čiže tie nebytové, lebo že sú tam zahrnuté. Myslíte v rámci bytových domov, nebytové priestory? Nie, že vraj údajne tam máte ako nejaké administratívne priestory a teda aký počet má byť asi tých kancelárskych, alebo ako to budete mať riešené? Je to štúdia, ktorá sa má vyvíjať, to, že či menej viacej. Základný koncept je stále nemenný, ktorý sme si povedali v rámci spoločnosti, že každá budova má podzemné garážové státie. Tam znamená aj administratívne centrum, keď bude stáť, počítame s podzemným parkovaním. A ako budete ich vysprávať alebo budete ich predávať, tie nebytové priestory? To záleží presne o to, či si ten človek kúpi kanceláriu podlažie, s tým si kúpi aj parkovacie miesto, musí, alebo väčšina ľudí predpokladám, že tam budú nájomci.
dokopy. V rámci administratívy tam projekt Čiveta s cca 12 000 štvorcov. Dokopy sú všetkým aj zo športovej haly, čo bolo predĺžené. A to sa bavím obchod, služby aj administratíva dokopy, hej. Ešte by som doplnil, čo sa tých navrhovaných bytových domov týka, tak je určitá predstava o nejakej skladbe, samozrejme budú to všetky vlastne všetky typy bytov, kvôli tomu, aby sme vlastne nevytvárali nejaké geto, ale aby tam boli ľudia, ktorí sú majetnejší, ľudia, ktorí sú menej majetnejší, samozrejme plus minus, s tým, že tie bytové domy vytvárajú určité vnútrobloky, kde určitá malá časť v pomere vlastne projektu je vlastne pre tých rezidentov, ale podotýkam nejaká malá časť rozlohy celkového projektu, ostatné vlastne všetko verejne. A to práve kvôli tomu, aby sme to prostredie vlastne vytvorili mestské, aby tie vlastne kvality tých verejných a poloverejných priestorov mali určité škály. Pretože vlastne z histórie sa ukázalo, že práve tie vnútroblokové priestory v rámci sídlisk vedia ponúkať určitú alternatívu, určitý vlastne nový prísun pre danú oblasť. Problémom sídliska vlastne je, že ten verejný priestor je dosť jednoznačne, vlastne má veľmi jasnú hranicu, príliš ostrú, bez nejakých prechodov medzi súkromným a vlastne verejným vlastníctvom. Tým pádom tie vlastne rozľahlé verejné plochy na sídlisku sú akoby všetkých a nikoho, čo je vlastne problematické aj v podstate s ich údržbou a čím vlastne je privázaná aj následne kvalita. Taktiež tých vlastne bytových domov by sme chceli vlastne zakomponovať nebytové priestory v rámci nich, aby bola vlastne posilnená istá polyfunkcia, aby to nebolo len, že chodba, byt a vlastne žiadna kvalita jednak pre tých, ktorí sú vlastne vo vnútri a v prízemí vlastne môže taktiež tie bytové domy vlastne expandovať nejakými obchodíkmi alebo vlastne funkciami pre verejnosť aj vlastne s prínosom pre ostatné obyvateľstvo. Teraz v súvislosti, už ste to aj načrtli na začiatku, že či je možné zmeniť projekt tak, aby boli bytové domy vo väčšej vzdialenosti a v akej, keď je to? Všetko je vo vývoji, netreba hovoriť o konkrétnych číslach. Opäť sedíme nad tým, pracujeme s tým. Ale je to možné. Dobre je to blízko, ale 36 metrov povedzme si. Ale je to v súlade so všetkými normami, čiže to je opäť len o pocite. Áno, sme ochotní o tom či viete, hovoriť. ako vzdialenosti sú tieto bytovky vedľa seba? Bavíme sa nie o socialistickej výstavbe teraz, ako naozaj bavíme sa o novom zámere teraz. Áno, len sa bavím o tom, a bavíme sa teraz o tom, akým spôsobom urobiť, by som povedal, to bývanie v 21. storočí a nie socialistickej výstavbe. Fakt, za socializmu sa nikto niekoho nepýtal, povedzme si rovno. To bolo tak a hotovo. Ale tu sa bavíme, preto tu aj sedíme demokraticky a sa slušne bavíme naozaj na úrovni, aby sme sa dostali. Pán Siska povedal vlastne všetko vo vývoji, čiže je to živé. Je to živé. No. Ja by som ešte doplnil. Nie je pravda, že by vlastne tie vzdialenosti boli nejakým spôsobom malé v socialistickej výstave, takže tam boli úplne štedré, predimenzované a je trošku problém s tým verejnými priestormi. V súčasnom vlastne urbanizme vo svete sa vlastne zahusťuje. Čiže teraz som bol vlastne v Slovensku, kde nové bytové domy boli kľudne aj na 12 metrov od seba fasády. Boli samozrejme trojpodlažné, čiže z môjho pohľadu toho urbanistického to je otázka skôr na konkrétne územie, konkrétnou architektúrou, konkrétnou kompozíciou môd vlastne. Nie je to otázka, že povieme si toľko a toľko metrov. V Benátkach máte ulice, ktoré sú vzdialené od seba 1,5 metra a proste chodí tam celý svet a obdivuje to, aké je to nádherné. To som ja povedal ako príklad, že ten urbanizmus sa vlastne vyvíja a od konkrétneho návrhu vlastne závisí kvalita života. Ale treba zase povedať to, že výška tej 6-podlažnej budovy je 21 metrov. 36 metrov od bytovky. Čiže tá vzdialenosť od bytovky je dlhšia, ako je výška tej budovy. Hej? Ale hovorím, pripravujeme video, svetelná štúdia, tiene, všetko a tak ďalej. A v súvislosti s tým asi tie metre, tá vzdialenosť teda, je ďalšia otázka, či je možné znížiť počet bytov. Či by ste aj o takejto variante uvažovali? Áno. Dobre. Ale pozor, zase nedávajme falošné
ako nádej, lebo to je všetko o ekonomických prepočtoch, aby sa opäť toho niekto nechytil. Áno, proste nevidíme dôvod, chceme predložiť takú koncepciu, že predsa nemôže to byť tak, niekto povie tak 100 bytov dole. Má to byť... To je všetko, hej? Nebude 150 parkovaní naviac, ale bude 50 na parkovanie viac. Všetko so všetkým súvisí. Nebude polifunkcia, nebude park 50 000 štvorcov, ale bude park 20 000 štvorcov. Všetko to je, hej? Jedna k jednej v podstate. Potom nejaká otázka, že aké ste projekty už realizovali, či napríklad by sa vedeli ísť pozrieť ľudia na už veľmi realizované projekty a overiť si ako nejak už vašu činnosť v praxi. Ten, kto bude mať záujem, bude mať možnosť vidieť čokoľvek. Ten, kto ide posudzovať, či dá hlas projektu alebo nedá hlas projektu, myslím si, sme veľmi skoro na to, aby sme zodpovedali. Máme za sebou obrovské množstvo ako stavieb, ale tu sa bavíme o určitom koncepte, ktorý sme si odskúšali na Kalvarii. Teraz Paseo Grunty je vo väčšom, táto časť ešte väčší a táto časť ešte väčší. Čiže je to postupný vývoj, vychytávame aj v praxi tie muchy, aby každý ďalší projekt bol ešte kvalitnejší. Či počítate s finančnou pomocou mesta? Nie. A teraz to rozdelenie tých parkovacích, aby sme si to nejak teraz globálne dali dokopy. Čiže navyše je, asi z vašej strany. Ako presne, teda? Aktuálne 160. Áno. 100% sme sa zaviazali. Všetkým jednotlivým. 165 parkovacích miest na tej ploche teraz je. Dobre, a teraz... 100% sme sa zaviazali v prvej fáze. Čiže bude 300 bude ako... Čiže to bude 320 alebo 350. Otázka je, že či sa nájde priestor, kde. Hej? A opäť tu môže byť 10, tu 7, tu 20, nemusí to byť tak, kde... Už tým, že sa snažíme, hľadáme možnosť odsunutia budovy, lebo to je presne to, ako bolo povedané aj na Facebooku. Je to chore, že bude cirkus len kvôli tomu, lebo ja chcem 20 metrov od vchodu zaparkovať. Tých možností v rámci plôch. Toto ja neviem, ako aj teraz na Ťahanovce je tak, že parkujem aj 100 metrov, 200 metrov ale veď o to sa jedná. Čiže je to len citlivý prístup, čo vieme ľuďom ponúknuť. Áno, vieme ponúknuť aj väčší počet parkovacích miest, ale opäť je to o celospoločenskej atmosfére. Ale dneska to je 100% naviac oproti tomu, čo tam je. To myslím, že bolo ako myslia tým, aspoň tú otázku som tak ja pochopila, že ako budú dimenzované, aké počty a rozdelenie tých parkovacích státí. Čiže ste hovorili... 168 a bude 300. Áno, ale asi myslia tým všetky tie, teda budete tam mať parkovisko budú mať pre objekty, ako teda bytové domy majú. Pre verejnosť. Toto sú exteriérové preferencie. Dobre, zvlášť sú tie, čo sme hovorili po dva. Dobre. Samozrejme, toto je... Asi je myslená otázka, ale sme postupne hovorili o tých jednotlivých. To je pre pána, aby to bolo jasné, pre pána Ferčaka a pre pána Ihnáta, keď ako dedič tam bude bývať. Čiže to je myslené pre nich. Pre terajších parkujúcich. Správne. Na mestských plochách. Tu je otázka, že akú majú rozlohu súkromné pozemky, ktoré je potrebné odkúpiť a či máte už nejaké stanoviská... A koľko ich je vlastne tých súkromníkov? Nepotrebujeme to ako prečo v verejnosti zdôvodňovať. Chceme povedať, že viackrát sa aj vo vašich pripomienkach ste hovorili mestské pozemky. Ale mne to zaujíma, že koľko ich je. Poviem vám pomer. No mňa ako mestského poslanca to zaujíma. Pomer v tejto časti mestských pozemkov a súkromných pozemkov je 42% ku 58% v prospech mestských. Ale na tú našu výstavu 42% súkromných je až proste my ich nechceme potom registrovať ako súkromné. My chceme nájsť tú formu, aby pod budovami boli v súkromnom vlastníctve, čo máme hovoriť o tom, že ich za euro vieme predať, alebo čokoľvek proste
máme dostatok súkromných pozemkov. Viem, ale Ťahanovce sú halúškovité celé kompletne. Ale toto vysporiadávame aj my. Predpokladá sa reparcelácia, čiže po výkupe bude vlastne v spolupráci s mestom vlastne vytvorená nová parcelácia. Pod objektami je plán, že by vlastne investor, verejné priestory, to čo je pre verejnosť, plus verejné parkovacie miesta bude vlastne prevedené vlastne na majetok mesta. Taký je plán. Tým sa vlastne vyhneme akejkoľvek vlastne... Ešte tie súkromníci sú hlavne zmyslové alebo skadiaľ? Celé Košice, lebo to je tretia generácia dedičov a to práve... sa bavíme o 500 ľuďoch, ktorí cca 500 ľudí je to, vlastnia možno 20 000 štvorcov. Čiže toto už je zodpovedané. To sa v mládeže napríklad u nás Ťahanovce 312 spoluvlastníkov. To sú podobné. Tam nechcete realizovať nejaký zámer? Práve v týchto veciach, práve v týchto vlastne problematických majetkových vzťahoch vlastne mesto nemá kapacity jednak personálne alebo finančné, aby to nejak systematicky cieľne vykupovalo. V ideálnom prípade áno, ale v podstate aj Borovicový haj a spústa vlastne nevysporiadaných majetkov v meste jednak pod Ťahanovcami, jednak pod komunikáciami, čiže myslieť si, že mesto vytvorí vlastne kapacity na to, aby toto územie developovalo, sú z mojej strany teraz trošku utopické. No ale... Sme mali problém s Ťahanovským lesom, no tak nakoniec sme to nejak ako tou mediáciou dali dokopy, ako teraz neviem o výsledok, ale Ťahanovský les je mimo. Bolo to veľmi ťažké. Dobre, ale 3,8 hektára za 177 hektárov ako Ťahanovského lesa je chorý stav. To jednoducho, to bolo nie že nepripustné, to bolo amorálne. A nebudem teraz, ako sa k tomu prejdem ďalšie otázke. Či má na vás aj mesto, keď ste už predjednávali nejaké veci, či má na vás nejakú požiadavku v súvislosti s touto výstavbou? Čiže či má že podmienku nejakú, že musíte tam vystavať tú halu alebo niečo, aby proste ste tomu verejnému záujmu... o podmienkach, hovoríme o konzultáciách. Tak, no, ako nejak, ale teda, aby či od vás niečo mesto očakáva. Nie. Potom, ako bude realizovaný komunálny odpad a ako sú dimenzované siete? Či ste to mali... Komunálny odpad, opäť je to o tom, že... Či budete mať podzemné... to je to, čo sme navrhli, čiže polozapustené alebo zapustené. Je to vecou projektu a je to vecou jednania a vôbec technológie v Košiciach, ktorá ešte na to neexistuje. Opäť sme schopní toto jednať a takto dojednať, aby sme to v rámci vzájomnej spolupráce vedeli takto... Ja tam Moldave to už robí, ja som tam bol pri tom, ako tam široká cesta musí byť pri tom a tak ďalej. Povedzme si, nie je to tak jednoduché naozaj. Čiže s pánom Borovským primátorom som to prešiel aj s Bekou, takže vlastne sme to celé videli. A ešte tam bola nejaká časť otázky? A ako sú ohľadom sietí? Opäť, je to niečo, zase všetko vieme ukázať, ale ako náhle ideme do štúdie, okamžite dávame celú štúdiu